Vážení účastníci konferencie, dovolte mi pozdraviť vás v mene Fakulty psychológie Paneurópskej vysokej školy v Bratislave, ktorá sa spolu s IPčkom a Asociáciou školskej psychológie podieľa na príprave a realizácii tejto online konferencie. Osobitne by som sa chcela poďakovať organizátorom a garantom tohto medzinárodného podujatia, profesorke Euke Gajdošovej, doktorovi Marekovi Madrovi a docentke Marte Valihorovej za ich osobný vklad a vynaložené úsilie. Vedecké odborné podujatia k téme socioemocionálneho zdravia, najmä v kontexte školského prostredia, majú na našej fakulte dlhodobú tradíciu. Cieľom tejto konferencie je ponúknuť psychologickej obci, odborníkom zo školskej praxe a pomáhajúcich profesí, študentom i ďalším záujemcom aktuálne poznatky, skúsenosti a perspektívy v oblasti krízovej intervencie v školskom prostredí. A to v kontexte súčasnej krízovej situácie, pandémie COVID-19, ktorá už niekoľko mesiacov významne rezonuje v prežívaní mladých ľudí a má dopady na úrovni existenčnej, psychickej, sociálnej i existenciálnej. Kríza významovo naznačuje rozhodný obrat, zvrat či náhlu zmenu v prebiehajúcom procese. Môže viesť ochromeniu, bezmocnosti a zlyhaniu, ale môže sa stať i výzvou a potenciálom k rozvoju. Pre vás, ktorí ste svoje povolanie spojili so službou pre tých krehkých a zraniteľných, je práve krízová intervencia možnosťou, ako im pomôcť zvládnuť náročné obdobie, zaujať postoj a podporiť ďalší rast. Všetkým účastníkom konferencie prajem, aby ste vo svojej každodennej práci či službe bohato zúročili poznatky, inšpirácie, podnety a osobné skúsenosti odborníkov, ktorí sa vám v tomto virtuálnom priestore prihovoria. Prajem všetko dobré.